V živote sú situácie, kedy potrebujeme byť naozaj sebavedomí. Napríklad v situácii, keď sa ideme uchádzať o zamestnanie, alebo v situácii, keď ideme prezentovať pred väčšie auditorium. To všetko sú situácie, kedy potrebujeme zažiariť v tom najlepšom svetle. Potrebujeme ukázať ľuďom, že sme naozaj sebavedomí. Nie je to problém vtedy, keď naozaj to sebavedomie nejakým spôsobom z nás vyžaruje. Ale môžeme byť naopak osobnosť, ktorá je skôr introvertná, tichá a to sebavedomie nie a nie dá ako pretlačiť na povrch. No a v tomto krátkom videu by som vám chcel ukázať také dva jednoduché triky alebo také dve jednoduché pomôcky, ako aspoň na krátku chvíľu môžete pôsobiť sebavedomo. Vítajte na kanále osobného a profesného rozvoja, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie na vašej ceste dopredu. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa s vami chcel podeliť o také dva jednoduché tipy, triky, ktorých účelom je, aspoň nakrátko, zvýšiť vaše sebavedomie. Poďme si najprv trošku povedať o tom, čo to sebavedomie je a potom sa pôjdeme pozrieť na tie spôsoby alebo tie postupy, ako to sebavedomie zvýšiť. Sebavedomie by sme mohli definovať ako určité vedomie vlastnej hodnoty, niečo, čo z nás vyžaruje prirodzene, niečo, čo ukazuje druhým ľuďom, nášmu okoliu, že máme nejakú hodnotu, že sme niečo dokázali, že máme niečo za sebou a v úvodzovkách by sme sa tým mohli pochváliť. Väčšinou sebavedomí ľudia sú tí ľudia, ktorí niečo dokázali, za ktorými je nejaká reálna pracovná alebo životná skúsenosť. A to nás už trošku privádza k tomu, čo bude podstatou toho jednoduchého triku, ako zvýšiť sebavedomie. Môžeme povedať, že každý z nás má za sebou nejaké úspechy. Nech sú akokoľvek malé. Pri sebavedomých ľuďoch práve tieto úspechy spôsobujú, že sú si vedomí vlastnej hodnoty a táto vnútorná hodnota vyžaruje alebo presakuje na povrch prejavov ich osobnosti. Oni to samozrejme nerobia nejakým spôsobom zámerne alebo vedome. Ale jednoducho, keď máte tú skúsenosť, že ste zvládli napríklad náročné štúdium niekde v zahraničí a ukončili ste ho nejakou skúškou, alebo ste absolvovali povedzme náročný turistický pochod, nejakú trasu, ktorá skutočne, o ktorej ste si mysleli, že je nad vaše schopnosti, tak dosiahnutie, naplnenie toho cieľa je veľmi dôležitým zdrojom budovania sebavedomia. Väčšinou skutočne ľudia, a to je hypoteticky povedzme, pretože ja s tým úplne nesúhlasím, ale predstavme si hypoteticky človeka, ktorý naozaj nikdy nič nedokázal. Ja si teda nemyslím, že taký človek vôbec existuje. Každému z nás sa niekedy niečo podarilo. Ale pracujeme s tou hypotézou, že máme človeka, ktorému sa nikdy nič nepodarilo, tak pravdepodobne takýto človek by mal možno problémy s tým vyžarovaním toho sebavedomia, ktoré je postavené na nejakých úspechoch pracovných alebo osobných. Ale keď to hovorím, tak ma okamžite napadá to, že to sebavedomie nemusí vyžarovať z toho, čo sme dokázali, z nejakých cieľov, ktoré sme naplnili, ale môže vyžarovať alebo môže byť cítené len vedomím si hodnoty, vlastnej hodnoty ako takej. Hodnoty seba samého, ľudskej hodnoty. A to je taká inherentná hodnota, ktorú má každý z nás, bez ohľadu na to, či sme bohatí, chudobní, či sme niečo dokázali alebo nie. Každý z nás, každý človek má nejakú hodnotu, je niečím cenný, je jedinečný. A to je úplne nezávisle od toho, čo niekedy urobil, či sa mu to podarilo, nepodarilo. Jednoducho je to v každom človeku, každý z nás to vlastní a môže to byť to vedomie vlastnej hodnoty, môže byť zdrojom sebavedomia. Takže tam ten prvý trik, alebo ten prvý postup, ktorý by som vám chcel odporučiť je, skúste si spomenúť na úspechy, ktoré sa vám podarilo dosiahnuť vo vašom živote. To môže byť osobný, ale aj pracovný život. Ja verím tomu, že každý z nás prešiel
x situáciami, ktoré pre neho neboli jednoduché, ale prešiel cez nich. Nemusel dosiahnuť úspech, nemusel byť víťaz, nemusel mať to prvé miesto. Povedzme, viem si predstaviť, že bežíte nejaký náročný závod, skutočne náročný, kde si siahnete na dno vlastných síl. Neskončíte ako prvý, ale už len to, že dobehnete, už to vám dáva tú hodnotu. Napríklad maratón. Ja som teda maratón nikdy nebežal, ale viem, že pre tých ľudí je dôležité, športovci to hovoria, že ako náhle sa na tú cestu vydáte, tak musíte ten závod dokončiť, aj keby čo bolo. Takže nemuseli ste byť v danej životnej oblasti alebo sfére alebo aktivite prvý, ale dotiahli ste to do konca. Dokonca ani ten koniec nemusí byť úspešný, ale nejakým spôsobom ste to uzavreli. Takže ak vás čaká nejaká náročná životná situácia, kedy budete potrebovať vyžarovať sebavedomie, tak si skúste spomenúť na nejaký úspech. Akokoľvek malý, na niečo, čo sa vám podalo. Keď napríklad sa pohybujete v pracovnej oblasti, idete prezentovať nejakú prezentáciu alebo idete na pohovor, môžete si spomenúť aj na osobné dosiahnutia, osobné ciele. A naopak, keď rozmýšľate nad osobnou sférou, osobným životom, tak môžete uvažovať nad vecami, ktoré sa vám podarilo dokončiť alebo uzatvoriť v tej pracovnej sfére. Je tam taký to prekríženie, môžeme využívať tie spomienky z jednej, z druhej oblasti k tomu, aby sme ich použili zrovna tam, kde si napríklad nie sme veľmi istí. Keď robíme pracovný pohovor, je to prvý pracovný pohovor, tak nebudeme čerpať z pracovných skúseností, lebo pravdepodobne žiadne nemáme, možno sme boli niekde na stáži, na brigáde, ale ak by sme aj neboli nikde, tak vieme použiť ako referenciu nejaké dosiahnutia, naplnenia cieľov z toho nášho osobného života. Takže prvý trik, prvá finta je spomenúť si na nejaký osobný úspech a keby sa vám to aj nepodarilo, že máte problémy, tak viete ísť na tú hodnotu vlastnej osobnosti. Každá ľudská bytosť na tomto svete je cenná, je hodnotná. To je niečo, čo má každý z nás, to nám nikto nezoberie. Pravdepodobne si to bude vyžadovať trošku viacej takého pátrania, možno tej vnútornej introspekcie a sebareflexie, ale je to tam niekde schované, len to treba nájsť. No a čo je ten druhý trik, alebo tá druhá finta na také okamžité zvýšenie sebavedomia? Urobme si krátku ukážku. Pôsobí táto pozícia, ktorú som urobil pred pár sekundami, sebavedomo? Určite nie. Sklonená hlava, nedostatok očného kontaktu, sklopené ramena, stiahnuté ramena, vpadnutý hrudník, to určite nie sú neverbálne signály, ktoré nejakým spôsobom ukazujú tomu svetu, že ste sebavedomí. Opäť je to práca s neverbálnou komunikáciou alebo s neverbálnym vyžarovaním, s neverbálnymi signálmi. Takže čo je opakom takej tej skvecnutej, zvesenej, do seba uzatvorenej pozície? Jednoducho, vystreté ramená, vypnutý hrudník, priama pozícia, ako keby som prehotol pravítko, v ideálnom prípade očný kontakt s tým človekom, s ktorým komunikujem, alebo s tým auditóriom, ktoré predo mnou je, to publikum, ktorému napríklad prezentuje, a ideálne nejaký jemný úsmev. To všetko sú veľmi jednoduché a relatívne ľahko okopírovateľné neverbálne signály, ktoré vám pomôžu vzbudiť, nehovorím, že permanentne, nehovorím, že budete stále sebavedomí, hovorím práve o tých okamžikoch, kedy potrebujete zažeriť, kedy potrebujete skutočne, aby to sebavedomie z vás vyvieralo. A vtedy aj tá neverbálka, takéto dokonca si môžem dať tie ruky v bok, pamätáte sa na slávnu filmovú postavu, ktorá je veľmi charakteristická týmto gestom. Čím to asi je? Prečo zrovna toto gesto filmoví tvorcovia zvolili alebo priradili tejto filmovej postave? Pretože je to esencia sebavedomia. Áno, keby sme sa chceli pozrieť trošku hlbšie do tej neverbálky, je to situácia, kedy tým telom zaberám väčší priestor. A v živočíšnej ríši ten, kto zaberá väčší priestor, zaberá väčšie teritorium, tak je tvrďák, je silák, je chlapák a môže si nárokovať nielen priestor, ale aj potravu, ktorá tam je, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže prvý bol tá spomienka na úspech alebo
uvažovanie, takéto rozjímanie nad vlastnou hodnotou, takouto ľudskou, ľudsko-bytostnou hodnotou, prvý trik. A druhý trik je pohrať sa s vyžarovaním, s neverbálnou komunikáciou, zaujať ten široký postoj, kedy naozaj dávam na vedomie tomu svetu, že mám hodnotu a mám čo ponúknuť. No a aby sme nezabudli ani na obligátnu otázku dňa, za ktorú môžete zahlasovať buď na karte hore, alebo môžete na ňu odpovedať v komentároch pod videom. Ste sebavedomí prirodzene? Ak áno, môžete to rozšíriť v tých komentároch. Čo robíte preto, aby ste to vaše sebavedomie budovali? Alebo naopak si myslíte, že to vaše sebavedomie by ešte trošku potrebovalo nejakým spôsobom naštartovať, rozvíjať, podporiť, aby bolo trošku lepšie. Takže ešte raz zahlasujte buď dole v komentároch, alebo hore na karte prieskumov. Verím, že toto video sa vám páčilo. Pokiaľ je to tak, nezabudnite sa prihlásiť k odberu. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo, navštívte moju stránku martinprodaj.sk. No a to je v tomto okamžiku z mojej strany všetko. Tešilo ma a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa.